Tašky si dajte na chvíľočku dolu, poprosím vás. Alek, Jessica, poď sem. Sem si sedni, tu poď. Dnes si dáme 40 klikov. Poďme dolu, ideme. Ideme dolu, poďme. Čo, hop, poďme. Alek, Jessica, som povedal dole, ideme. Jak ma dáš svetieť, tak poviem, že sa máte pozorniť. Obidvaja, poďme. Nesmiem, ja nesledujem. A ideme dolu. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Poďme! Dolu tie zadky! 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Ste pokrstení, pekne vás vítam. Dobre, poďte dovnútra. Dosť. Peter. Pohoda. Tebe sa to asi moc nepáči, že? Dosť. Tu bude. Máte minútu dolu. A ideme včera ste šláni, do večera. Naštátky, poďme dolu. Minútu dolu, 10 km ideme behať. Poďme. Minútu, 10 km, si ostávame. Minúta dolu. Za každú minútu neskoro 1 km navyše. Šiel dolu. A potom je rada hygiena. Čaká vás dolu. Minúta. Pekné ránko, viete sami, že ste ma nahnevali dneska ráno? Vyversite ruky, prosím ťa, z vrecka, veď to nie je úctivé, veď nemôžeš prísť a takto s vreckami v ruke. Musíš byť chlap, ty si chlap, kus chlapa ste, nemôžeš tu prísť a čo, ako keď som z tebe husy pásol. Ty si chlap a preto si prišiel a tu aby sa stal z tebe aj chlap za tú krátku dobu. Tento chlapec vám bude udávať tempo a budete behať kolo môjho domu, dobre? Poďme a ideme, pekne Miško, zvoľná, takúčko. Poďme, ideme chlapci. Máte budičík v prírode. Poďme, ideme, vládzeme. Kde včera ste vládali prísť, tak čo je? Stávame, hore, čo je? Hore stávaj, chlape. Stávaj, ukej, čo je v tebe. Ukej srdce bojovníka. Čo to za tebe za bojovník? Poďme, ideme. Dobre, chlapci, poďme, box a ideme na kľúčkom, keď zabereme. Poďme, ukejte, že máte srdce bojovníkov, chlapci. Dobre, to nie. Ale... A pracujeme na celé telo, máte na kľúčkom. A je box, go! A z druhej strany priateľi, z jednej strany, do druhej strany. Poď, Paťko, okruh. Poďme. Neutekám, hore hlavu držím, hore hlavu držím, hore hlavu držím. Poďme. Hore hlavu. Chlapi, poďme, Paťko.